Manželskí poradcovia prišli so zaručeným návodom, ako si poradiť s nedostatkom sexu v manželstve. Tak teraz počúvajte. Liekom sú oddelené postele. Partneri, ktorí spia spoločne, sa totiž zobudia priemerne až 6 krát za noc, čo sa neskôr prejaví na fyzickom a duševnom zdraví. Ale to hlavné je, že odpadá povinnosť sexu. Ak svoju polovičku nebudete mať neustále po ruke, partner vám bude pripadať vzácnejší a teda aj príťažlivejší. No nič, potom ja poviem. Ja chcem všetkým ľuďom povedať, že je to úplná blbosť, lebo všetci vieme, že liekom na nedostatok sexu a v manželstve o to viac v tom dlhoročnom je proste Viagra. To nejako, že naozaj si tu netreba zahmlievať. Proste všetci vieme, ako to je a ani to netreba zahmlievať pred tými mladšími, nech vedia, že čo ich čaká, lebo... A že majú ešte nejakú budúcnosť. Nie, lebo veľakrát sa to snažíme ako z toho robiť také veľké tabu. Ja v jednej rodinke tiež tak sa synček pýtal otca, keď videl, že si dal tú modrú tabletku, že tati, že to, čo si dala, tatko chce také, tak hovorí, to sú synak také vitamíny, ktoré akože tatko berie a mama hovorí, a čo mu nepovieš pravdu, však mu povedz pravdu. On sa poznačil, hovorí, tak keď chceš, tak mu poviem. Tak, synku, to sú také tabletky, ktoré tatko musí brať, keď už mama nevyzerá tak dobre. Jeden Ježiš Mária, svatý Jozef. Jeden náš spoločný kamarát, spomeniete si, kto je to, tvrdí, že je taký zdatný chlap, že aj keď 2 metre leží od svojej ženy, tak sa jej dotýka. No neviem si spomenúť, vieš kto, ale... To musí byť dosť hlboký hrob. Poznám jednu paniu, ktorá tak preferuje oddelené postele, že muža presťahovala do garáže. No, je taká scénka, že manželia sa ráno zobudia a manžel hovorí manželke, sladko, ty dnes vyzeráš, ale úžasne, úžasne vyzeráš, veľmi sa mi páčiš, taká sexy si nebola už a celé roky. A manželka mu na to hovorí, Fero, prestaň blbnúť a zažni svetlo. No ale z toho vlastne vyplýva, že čím ďalej sú od seba manželia, tým šťastnejšie manželstvo, čo to je, ale to je hrozné, no, nie? Je to hrozné, ale ja, ak dovolíte z vlastnej skúsenosti, lebo to treba, v čase prekonávania covidu sme sa rozdelili s mojim mužom a spíme každý teda v inej izbe, šli sme teda do iných izieb, ale ostalo to tak. Čiže doteraz sme rozdelení. Nemám pocit, že by sa mi zdal dáky príťažlivejší alebo zaujímavejší, ale ani ja jemu. Nemám pocit, že by som sa mu nejako tak vzdala. Ale trošku ma už tak mrzí, tak mu niekedy tak nadhodím. Počúvaj, a nemali by sme sa vrátiť zase do tej jednej postele, že covid už nežádí, hovorím, už by sme sa mohli, nie. A on mi povie, nie, radšej neriskujme. To je opäť príbeh z čas covidu, keď sme boli všetci doma, či sme chceli, či nechceli, museli sme byť doma, sedieť v dvojici a taký manželský pár takisto sedel v dvojici dlho mesiace z doma zavretý a manžel už z tej nudy povedal manželke, a čo tak, nemyslíš občas na sex? A ona povedala, myslím, ale vieš, že je zakázané vychádzať von. No, vidíš. Môj kamarát sa takto rozviedol, pretože v noci sa zobudil a už ak sa prebúdzal, áno, a vedľa spala jeho manželka, tak ju poklepkal po pleci a hovorí, prepáč, drahá, už musím ísť domov. Ja len, Eni, odkedy si toto teraz nadhodila, mne to úplne zmenilo
pohľad na teba. Vidíš? Mi celý čas ide v hlave, že Konišopa, ty máš fakt dvojzbový byt? Bože, ja nejakú hlbokú... Mám, no, ale... Ja som tým chcela povedať, že, lebo ten môj muž povedal, radšej neriskujme. No, tak ja zase vám, milí priatelia, odkazujem, radšej neriskujte a ostaňte v jednej posteli s ním, lebo už sa tam nikdy nemusíte vrátiť. No, takže čup do postele, pekný zvyšok večera a tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň vo štvrtok. Majte sa dobre dovtedy. Ale vieš, keby sa naozaj tak otravoval, či tam môžu niekoho prizvať, nie?